Ahojte, volám sa Oskar a toto sú Oskarové duchovné bláboly. V nasledujúcich videách by som sa rád s vami pozhováral, alebo teda ja budem kecať samozrejme, vy budete pozerať, o tom, čo je to ego, čo znamená, že je ego iluzórne, ako sa ego prejavuje a možno iba také malé varovanie, že ak niečomu nebudete chápať, vôbec to nevadí, pretože pri tejto téme sa dosť často myseľ vypína, nerozumie tomu, sťažuje sa, niekedy chce ujsť, ale tak to dúfam nebude váš prípad, keďže vám všetko krásne do detailu vysvetlím a uvidíte, že všetko je možno úplne inak, ako ste si mysleli, takže dúfam, že vás to bude baviť tak, ako mňa aspoň. Takže sa majte krásne a vidíme sa pri ďalšom videu.